Zdravím vás, moje meno je Metimet a vítajte u pokračovania na Skyblock. Určite z vás, možno veľa vás asi nebolo, ste boli prekvapení, že Skyblock nebude, takže som vás asi fajnovo musel napáliť, lebo Skyblock bude. V momente, jak sa mi to pokazilo, ten ostrov, tak to poviem, som sa rozhodol, že budem točiť ďalší, ale chcel som zahrať také menšie divadielko v štýle, že už Skyblock proste nebude, ale nakoniec bude a bolo to menšie prekvapenie, tak hádam ste prekvapení boli. Moc toho tu není, jak vidíte, tak tam je obtrapka, tu mám nasadené zemiaky a čo je úplne najviac top proste je toto. Chápete, úplne riadny dobrý pocit, že vám jazdí baby zombie na sliepke. Tak som ho zabil, nie, sliepku som zabarikadoval a v tom momente prišiel ďalší baby zombie na ďalšej sliepke. Úplne som riadne rád za to. Takže som vlastne získal 2 sliepočky a v tom prípade mám toto. Už si ich množím proste. Nech mám mäsko, ale hnevá ma jedna vec proste a to je tá, že nechce mi spadnúť, nechce sa mi žiadne zviera iné spadnúť a to ma celkom štve, že potreboval by som, ja neviem, aj ovečky, alebo jak to povedať, prasiatka by sa zišli napríklad. To by bolo celkom v pohodičke, keby nájdem, ale tak keď sa nespadnú, tak čo mám iné robiť, no. Tak vlnou budem fungovať jedine tak, že zo stringov budem vyrábať vlnu a budem proste robiť tak, no. Niečo som mal v oku. Je tu pár vecí pozmenených, jak môžete vidieť, ten ostrov je možno aj trošku väčší, ale to len preto, aby to bolo v pohodičke a OK. A tu mi vyrastol ten hybridný retardovaný strom a to sa mi teda veľmi nepáči, ale nevadí. Snáď opadajú saplingy, pretože tu som nemal jeden nasadený. Jo, konečne. Neveríte tomu, ale proste celú tú dobu, čo teraz hrám Skyblock, tak ani za prd, furt len 2 saplingy. Konečne mi padli ďalšie 2 a som proste rád, že mi padli 2. To sa mi neľúbi tu. A inak mimochodom, dnešný diel bude taký pohodovejší, bude taký oddychový. Čiže len poukazujem nové veci, čo tu mám, nejaké tie brkotinky a mob trapky, čo som si spravil. Ja toto hľadám. Takže hádam sa vám to bude páčiť, tento Skyblock. A hlavne nebudete zlí za to, že som vás trošku napálil, no. Sranda musí byť. Tu je ešte drevo. Trafím sa. Takže som z toho proste rád, že ten Skyblock pokračuje. Wow, ďalší, jo. Taká radosť zo saplingu. Som rád, že ten Skyblock proste pokračuje, tak to poviem. Určite v budúcom dieli, alebo poza kameru, možno presadím hen tú hlinu celú. Inak nakopal som si trošku koblu, malinko. Tak som spokojný a dúfam, že sa vám tento diel bude ľúbiť. To je pre mňa prvorade. Ideme teda pozrieť mob trapky. Začneme tým, že si zoberiem jesť. V peci mám zemiaky, super. Tak zoberiem si 12, to by som mal mať ešte dobre. Takže sa napapám. Pôjdem potom rozmnožiť si sliepky, nech mám viacej mesa. A tak je to aspoň volačo, zase to je úplne dobré. Mob trapka, ak môžete vidieť z minulých dielov, není až taká veľká. Čiže keď sa mi ten Skyblock bugol, alebo ak to povedať, tak som mu spravil v tomto trošku väčšiu. Spravil som si to aj tak, že oni proste umierajú na ranu. Čo si myslím, že je celkom prínosné a že sa mi to bude hodiť výborne. Hedka, to som potreboval, super. Ešte keď mi padla tak jedna, to by bolo ešte dobré. Takže tuto stačí vlastne iba chodiť dookola a iba búchať. Zamri. Nie, zamri. Super. Ale keď pôjdeme do nedru, na druhú tú mob trapku,
tak budem musieť zobrať, jak to poviem, viacej mečov. Pretože oni sa mi tí pigmeni tak nejak premnožili a ono, akože som rád, hej, že sa mi premnožili proste, že wow, že super, že mám ich proste viacej, ale jednoducho ich je až moc. Nie len viacej, ale ich je až moc. Takto. To si podkladám šipy, to si zoberiem všetky. Potrebujem jeden bow. Zoberiem tento narušený. No, to by mohlo byť OK. Takže toto si odložím pekne, kosti, super. Poďme do nedru. Lup. Dá si vypalovať asi aj kamene. Nech to všetko není iba z cobblestone, aj keď podľa mňa ako bol celkom pekný matroš. Fajn, krompač tu mám, čiže ja si tu nechám len jeden. Tak môžete vidieť, ja už som tu testoval pár veci. No. Vidíte, koľko ich tu mám? Koľko? Poď, kamarát. Ty musíš ísť prvý dole, pretože ty si mimo závoru. No a proste len sa sem postaví človek a toto robí. Celú dobu toto proste robím a je to fakt pech, lebo ono tam obtrapka akože dobrá, lenže tí pigmeni, tých pigmenov je tu strašne proste moc. Joj, sekundu, toto si trošku takto vyhnem, dobre. Tých pigmenov je proste strašne moc a dlho to trvá, nikdy sa mi nepodarí zničiť úplne, čo ma celkom štve, takže ale to nevadí, to sa nejako vyrepuje, ja rozmýšľam, že ich posadzujem momentálne dole, lebo mi to zavádza celkom. Mečík došiel, počkaj, si prehodím semok. Mal by som to asi trošku otorčkovať, ale neviem, či sa mi budú spavnovať aj tak. Ale mali by sa zrejme asi. Goldingot, super. Mobtrapky fungujú jak majú, no to je pravda, to nemôžem povedať ani jedno krivé slovo na to. No zomrite už, preboha. Vidíte, tu som na XP na level 33, ty kokos, z takéhoto rajdu. Neobete ma ani jednu šupu, ne. Dopapám sa. Bum, bum, bum. Dobre, už ste tu. Výborne. Super, nejaké tie mečiky mám. Čo tu poskakuješ? Zles. Tu som. Kuk. Výborne. No, je to také trošku blbé, lebo oni mi skáču hen tam hore a mňa to celkom, nie že štve, ale je to také dosť. Tu som. Poďte. No poďte. Potrebujem ich zničiť, pretože potrebujem dostať dnu. Už konečne ich je menej a menej a menej. Toto bude asi veľké riziko. No. Tam ostaň. Ne. Ach, shit. Nevadí. Tak takto to dopadne. Ale veď nevadí, čo, vrátim sa pre veci, oni ma hneď zabijú, obe pôjde. No každopádne tam obtrapka funguje, ja to asi spravím mimo kameru, lebo toto bude trošku na dlhšie. No dúfam, že sa mi dostal ku mne a to už bude ako fakt na prd. No nič, ja sem dám jeden cobblestone, lebo... Ne! OK, dámy a páni, to spravím mimo kameru. Až na jednu vec. Ja potrebujem naspäť to, čo som tam nechal. Čiže posledný pokus tomu dávam a keď to nepôjde, tak sa na to kašlem. A toto bude taký iba úvodnejší dielik, taký relaxačný, jak môžete vidieť. Není to nič ťažké, akože nezabíjam tam 1 500 600 pigmenov. Takže to bude taký relax, proste iba nič viac. Ale ja to dám, ja si fandím. A keď ma to donúti, tak si to budem musieť prekliknúť na peaceful, pretože už mi to leze fakt na nervy. Mám to urobiť? Nie. Na toto sa teraz momentálne nemôžem sa na to vykašľať, to mám veci. Shit. Mizni preč. Nechcem sa odportovať naspäť, ale nechoď za mnou. Nechoď za mnou. To
toto nemá cenu, fakt, ty kokos. Nie, fakt ako... Bože. Ja to spravím inak, tak ja si dám easy aspoň. Fakt sa mi za to nehnevajte, len ja sa potrebujem dostať k tým veciam. Dúfam, že ma nebudete za to hejtovať, ale... Proste no... No. Nie, ja to musím proste robiť, ja tie veci potrebujem, takže... Takže sa mi za... Takže ma nehejtujte ma prosím vás za to, len ja tam fakt potrebujem proste tie veci podostávať na spak a tak. Takže ja to spravím takto, ich musím na chvíľku vypnúť, pretože tie veci by som naspäť nedostal asi nikdy. No a teraz ich môžem zapnúť, takže fakt sa za to nehnevajte, ale ja som potreboval docieliť toho, aby som sa sem vôbec mohol dostať, ono to bolo fakt, že moc. A to sa proste nedalo hrať. Oni keď sa mi sem naspavnujú, tak je to celkom prúser, fakt. Ja sa na takto kobol a vykašľam sa na to. Problém je v tom, že polovica vecí mi vypadala von, takže spravím takto, to si tu podkladám. No nič, a dobre, zemiaky tu mám ešte, krompač tu mám. Motičku, aj toto si zoberiem. Dobre, no pozrite sa, to je nemožné proste ich zničiť a... Dobre, ideme naspäť, to bude taký kľud teraz. Teraz tu bude taký pokoj. Som rád aspoň za tú jednu mobtrapku, že funguje, ak má. Samozrejme, chcem si teraz upraviť trošku domček, ale... Nechcem, aby to vyzeralo tak nejak jednorazovo, alebo ak to poviem. Doplním zásobník. Nie. To si zoberiem 32 bone mealu, to by mohlo... Shit. To by mohlo stačiť. Tento diel bude mať maximálne takých 15 minútiek. Nech sa nepovie. Ale dôležité je aj ten facecam, že či to bude OK alebo nie a snáď áno. Ale naozaj za ten Peaceful sa na mňa nehnevajte, ale ja som to proste už inak sa nedalo spraviť. Ja som musel. Holdono je to také sprosté, že ma tam pigmení, nechcem ma tam proste pustiť, to možno. Ja som si tam spravil tú mobtrapku, nie oni. Bože, čo som kramblavý. Čo si jak? A k tomu zemiaku nejak nedostanem. No nevadí. Dobre. 30 zemiakov navíc, no výborne, ale tam tie dva, no. Mám tu nejakú lopatičku? No nevadí, spravím si. Sticky 2. Dippy dip, and stick. Dippy. OK. Dobre. Idem. Tesne. Majne. Buráčik. Výborne. Hoje, tu mám, hoje. Výborne. Nevypočítal som, že tam nedoskočím. No. 4, 8, 16, 24, 32, čiže... Raz, 2, 3, 4. Dám si hneď vypiecť. Výborne. No a túto ostatok bone mealu si odložím a čo mi ešte chýba? Nič. Mám jeden iron ingot. Som z toho nadšený, ale iba jeden. A chcem si v budúcnosti postaviť aj skladisko. Teraz sa samozrejme vyspím. Nech... Vlastne za to nemá čo spavnúť, ja som to dobre strávil. No, dobre. Pozrieme, či tu ešte nejaké šaplinč voči či vočky nezostali. Jeden. That's all. No, nevadí. Aj túto farmu na stromčeky chcem roztiahnuť viac, aby som ich tam mohol viac aj nasadiť. Chcem spraviť akoby taký proste les, alebo neviem, ak to povedať. Vlastne toto aj mám, ja by som to čisto teoreticky mohol robiť aj v tomto dieli, keď si poberiem zopár koblu. Ale ja si musím spraviť ešte tieto, takže to bude v podstate len zopár. Tak, a ešte si spravím z týchto. Takto, 2. Dobre. Fajn, to je tak aj niečo výborné, takže môžeme sa do toho vrhnúť. Môžem to posunúť, ja neviem, ešte o... Chcel by som to posunúť o nejakých 10 blokov. No to je akurát, to je ideálne. Čiže toto tu trošku zničím. Takto. Dobre. A tuto začneme, takže 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz do tejto strany pôjdeme. Neviem koľko, ale hádam nepevne ako ďaleko. Toto bez cobblestoneu. A mám pláne robiť aj z iného materiálu. Hádam to stihnem spraviť, alebo aspoň načrtnúť takto. Lebo diel chcem už práve teraz popravde ukončiť, tak hádam to aspoň takto stihnem. No to som prehnal. Dobre, tu. OK, takže toto odkopem. A toto si tu spravím. Toto dokončím v budúcom dieli, alebo poza kameru. Samozrejme poza kameru si takisto nakopem aj nejaký cobblestone. Nech mám. Fajn. Dobre. 5. Fajn ľudia moji, takže toto bude pre dnešok všetko z pokračovania na Skyblock. Dúfam, že sa vám videjko ľúbilo. Ak sa vám videjko ľúbilo, dajte like. A nezabudni lajkovať, zdieľať, odoberať. Budem ti za to naozaj vďačný. A 51 odberateľov na začiatok, úplne som reálne z toho vďačný. Veľmi pekne vám ďakujem. No takže vidíme sa u ďalšieho Skyblocku. Majte sa pekne, čau čau.